Pozdravujem, a tak mám som urobiť zdravicu, tak zdravím. Bol som v Hemedexe, bolo to super, veľmi príjemní ľudia, dobre som sa zabával a zase som sa vrátil späť do tých liet, keď som aj ja mal rádio a bolo tam strašne fajn. A držím Rádio Express palce. Divný zvuk. Slovičko divný je čechizmus, uvedomujeme si to, prišlo mi aj pár mailov, ale divný zvuk sa nám veľmi páči. To znamená, že v tejto chvíli budete žrebovať z klobúka lístočky, na ktorých bude niečo napísané, o aký divný zvuk ide. A vy ho teda napodobnite. Aha. Ja že budem hádať. Ano, štelo ten skrúcaný vám to predvedie. Štelo skrúcaný to napodobňoval včera. Pri vyskočení z lietadla by spravila asi. No a Števo si na listočku našiel kobila parašutistka. Napríklad. Hej? Kobila parašut. Čiže ano. Napodobnil, aký zvuk môže ano. Vydávať kobila parašutistka. Bol tam náznak nejakého, niečo koňmo. No takže tak vyberáme. Áno, Pedro si v tejto chvíli žrebuje a vyžreboval si, dámy a páni. Áno, dám si to ďalej. Od očí opica v bezváhovom stave. Oh. V podstate opica v bezváhovom to prežíva strašne stave. Veľa spolu občanov. A zvlášť dneska v piatok je víkend. To je ideálny stav na opicu v bezváhovom stave, lebo myslím si, že bude ich na Slovensku opäť. Slováci nesklamú a tento víkend ich bude niekoľko, 10 000, tak levitovať z východu na západ a zo západu na východ. 2 cm na zemu, a tak ďalej. Ale predsa len teda, ako by mohla robiť opica v bezváhovom stave? Lebo nie je opica ako opica. Opica v bezváhovom stave sa môže cítiť ako opica, ja neviem, keď vidí druhú krásnu opicu iného pohlavia. Áno. A čo ja viem, tak mi ho hlavne. Asi tak. V podstate to bola až taká moja reinkarnácia. Keďže sme uznávam... Čo ste boli v minulom živote? Neviem, ale uznávam Darwinovú teóriu evolúcie, takže opica.